Dobrý. Dobrý. Však ste vraveli, že Vianoce nebudú u vás smoky. Zase ty? Som ti hovoril, žiadne Vianoce tu nesú. Nič. Choď heď. A veď vidím snehuliaček, výzdoba, čučo, kapustnica, čiapku máte, to čo, nič? Hej, nič. Dobre si povedala. Íď stade heď more. Tak my ideme preč, keď nám tu nič nedáte. Ideme skúsiť iné trhy. A rovno si choďte kúpiť zimné topánky v otázkári more. A few inches later. Pane, však vy ste tam boli, ja ste tu. Prečo ste tu? More, zase to tí dvaja. Tak pane, nejaký ten sendvič by sa mohol pre nás nájsť. A jaký sendvič chcete? Veď Vianočný. Ale keď vám zrobím ten vianočný, už mi dáte pokoj s tými Vianocami. Myslím, Asi, že áno. hej, áno. A few moments later. Nech sa páči vaše Christmas sandwiche. A zaplatiť?